Veď ona už musí byť úplne rozmočená. Wow. Lucy? A? Nedeš už von, však môžeš prechladnúť. Ježiš, nechajte ju, prosím, a zaspoň kľud. Idem, idem. Super to bolo. Klaudy, Klaudy, chrbát mi utri, prosím. No? Ťankovia pro imun. Ja len dúfam, že ste sa nevykúpali v tej vode. No, ja som sa kúpala. Prečo? A vy ste nevideli tú tabuľu? Akú tabuľu? Akú? Kúpanie na vlastné riziko. Teda? Akože čo znamená, že na vlastné riziko, že sa mi teraz niečo stane? Niečo je s tou vodou? Ona je otrávená, ja teraz zomriem, Klaudy? Upokoj sa, prosím ťa. No, robíme tu rozbor. Vyskytli sa nám tu sinice a rôzne iné baktérie. Sinice? Ježiši Kriste, to znie strašne. Ja mám ísť do nemocnice teraz? Nie, nemusíš ísť do nemocnice, proste si kúpiš nejaké ženské probiotika alebo nejaké protizápalové čípky. Čo moja koža? Nemôže sa mi stiahnuť koža, Klaudy? Pozri. Nie. Myslím, že to nehrozí. Jaj, vy myslíte? Viete čo, nehnevajte sa na mňa, toto je pre mňa fakt málo. Môžeš prestať byť hysterická, ďakujeme vám veľmi pekne, my sa už o ňu postaráme. Dobre? Áno, ďakujeme, dovidenia. Dovidenia. Sa o mňa postaráš, Klaudia, mi povedz, čo budeme robiť. Normálne pôjdeš domov, poriadne sa osprchuješ a hotovo. A hotovo? A hotovo? V žiadnom prípade, ja potrebujem tabletky. To ako teraz? Áno, teraz, o hodinu môže byť neskoro, Klaudia, ty tu neseď. Ja neviem, kde je lekáren, tak poď so mnou, Klaudy. Klaudy! Ideme. Čím som si ja toto zaslúžila? Ináč, mne sa tá voda hneď nezdala.